sa pýtal, vieš, čo ma tam čaká. Jedna mi len krátko odsúhla. Zdá sa mi, chlapče, ty tam budeš plakať, tak som poslal rýchlo do pekla. Ty by som vedel, ako to tam chodí, a čo si treba zobrať na cestu. Najtiežšie dúfam ešte veľa vody, ty bude pýtať niečo za presu. Ďuro Kopec, veľmi známy multiinstrumentalista, producent, autor a môj dobrý kamarát, to by som si dovolil povedať. Ďuri, čo sa deje momentálne v tvojom živote? No. V rámci muziky teda. Deje sa kadečo, ale v rámci muziky áno, tak teraz sa snažím vlastne už produkovať vlastnú tvorbu, mám vlastnú kapelu, mám na svete svoje CDčko so svojou kapelou, takže by som jedným slovom povedal, že som tu, hrám, spievam, snažím sa o koncertovanie. Jasné, máš aj svoje štúdio, to je všeobecne známe, prebiehajú tam nejaké veci, alebo robíš aj iné projekty ako svoje? Ale isté, je to moja práca, aj producentská, štúdiová zároveň, je to môj taký veľký koníček a za tie roky sa natočilo u mňa v štúdiu dosť známych projektov, a priebežne stále niečo točím, jednak ma to živí, jednak ma to veľmi baví, takže je to moja práca. Foo Fighters vydali novú dosku, že Sonic Highway sa volá. A neviem, či vieš, ale robili každú pesničku z 8 v inom štúdiu v Severnej Amerike, v takých slávnych štúdiách v Chicagu, v LA, v New Yorku. Ja to pozerávam, je to naozaj hustý materiál, napriek tomu, že Foo Fighters nie je zrovna moja kapela, ale začínam si na nich zvykať a robili tam s úžasnými muzikantami z toho mesta, a to znamená, ja neviem, z 50. rokov s bluesmenmi, akože Buddy Guy a títo všetci. Máš pocit, že, alebo dúfaš, že aj tvoje štúdio raz sa dostane do takéhoto nejakého levelu? No tak ja dúfam, že áno, tak inak... Teda ako u nás, v našich pomeroch. Ja tak dúfam, že hej, tak ako už dá sa povedať, že na naše pomery už sa podobne niečo dialo. Niečo som sa dopočul o tomto Foo Fighters, je to výborná kapela, ktorú mám veľmi rád a určite, že ten experiment, ktorý tam je podľa mňa veľmi prospešný, vedia, čo robia. Dobre, a teraz k tebe zase a k tvojim aktivitám, čo je najbližšia budúcnosť? No, tým, že máme na svete novú dosku, to znamená, že nové pesničky, tak sa snažíme dostať medzi ľudí túto našu hudbu a s tým je spojené aj to, že hodne koncertovať, snažiť sa o hranie, či už v kluboch a proste kde sa dá, samozrejme aj v Čechách, nielen na Slovensku, takže chystáme, si myslím, že už tak na jar, po prípade začiatkom leta, aj nejakú tú šnúru a práca na ďalších skladbách, samozrejme. Jasné. S tebou sa dlhoročne spájal projekt Babylon, to už asi v tejto chvíli nie je reálne. V tejto chvíli ten Babylon už v podstate není až tak reálny, aj keď nezatváram dvere, lebo určite
je to v takej polohe, že stále sme v kontakte a ja pevne verím, že keď dojde na to správny čas a chuť, tak veľmi rád oživíme taký ten návrat a porobíme aj nové skladby, čo sa týka Babylonu ako takého. OK, tak držím palce, keby ste chceli dobrý rock'n'roll, Ďuro Kupec. Keby bolo v nebi okno na pozeranie, možno by som ťa raz zazrel, že si tam, to viem. Čakal by som pred tým oknom v daždi aj v zime, na chvíľu vidieť tvoju tvár, oči úprimné. Možno, že si pri mne blízko a ma počuješ, to, čo ti vždy po tme šepkám, aj tak dávno vieš. Aj keď si odišiel, pre mňa tu stále si, žiješ ďalej vo mne, v spomienkach ukrytý. Aj keď ťa nevidím, vnímam tvoj hlas, viem, že si odišiel, v mojom srdci vždy miesto máš. Keby bolo v nebi okno na pozeranie, možno by som ťa raz zazrel, že si tam, to viem. Keby si sa mohol vrátiť len na jeden deň, dal by som ti všetko, čo mám, povedal, čo chcem. Možno, že si pri mne blízko a ma počuješ, to, čo ti vždy po tme šepkám, aj tak dávno vieš. Aj keď si odišiel, pre mňa tu stále si, žiješ ďalej vo mne, v spomienkach ukrytý. Aj keď ťa nevidím, vnímam tvoj hlas, viem, že si odišiel, v mojom srdci vždy miesto máš. Možno, že si pri mne blízko a ma počuješ, to, čo ti vždy po tme šepkám,